Manifestujte. Dajte ho preč, nech tam nepadnem do toho. Dajte ho tam, deti. No nie, žiadne skákanie cez vatru. Nazar, počúvaj, počúvaj chvíľu. Mila, už. Na holíši, hore, no. Krásne. Kde ste? Sponzor. Musíme reklamu dať, to by nebolo. Ináš to nevidím. No, to môžu byť ako... Je, tak tu popršalo, ale teraz je tu nádherne. No Lalo, až tak čápola som šok Masárovi. No, už sme zapálili oheň. Lapko, aj budeš čo si hovoriť, či nie? Jasky. Ja si myslím, že to hrá všetko. Počul si píšťalku, takto, ja poviem len pár slov. Predtým trúbili chalani na tým veľké, ešte sa bude na harmoniku. Milí priatelia, ja si myslím, že už je to veľký úspech to, že sme sa stretli po nejakom tom čase. Znova pri nejakej príležitosti, dnešný deň máme Jána. Počuješ ho? Stretli sme sa tuto pri tom krásnom a historickom symbole Slovenského národa, Slovenského štátu, Slovenského dvora Miloho Kniža, štátnej vlajky a tohto ohňa, ktoré nám dávajú nejakú štátnu svojbytnosť a spolupatričnosť medzi nami občanmi obce Rimnice. Ja vám ešte raz tu veľmi pekne ďakujem za účasť a... No a vítaj, áno. Petr, či Vladislava bude, čo je nedávno? Stredu, bude raz. Hodne zdravia, šťastia, áno. Ďakujem, tak je to to, prvnevo nespoň, ale už nevadí. Ďakujem našim instrumentalistom Pálkovi, Novosadové Pálkovi Štepánikovi, že prišli medzi nás a i napriek tomu programu, čo mali dnes nabitý, tak... Ďakujeme pekne. To kultúrne dedičstvo by ste medzi nás dali píšťaly, fujary a heligonku. Ešte raz ďakujeme moc. Kaj taj. Keď chodíme kaj taj, prečo by sme aj doma nie? Kaj taj. Stano, padne kaj taj za chvíľu. Pod odtiaľa pred Stankom. Malú F-ku nemáš? Ja už som skoro odrizol tiež. Akorát meké pred krčmu na kone posedáme, a kedy nemáme, utekáme. Pojdeme do lesa, tam je cesta, ozbíjame tam i židov z mesta. Opekať budeme si barana, malenku vinečku zapijeme, potom sa voláte pocejeme. Nie, malému nie.